Možno práve teraz sa pýtaš sám seba. Naozaj mám uveriť všetkým týmto svedectvám? Či naozaj môže byť niečo takéto reálne? Môžeš si tiež povedať, bol to možno len zlý sen jedného človeka a vedci sa predsa veľakrát počas histórie mýlili. Určite to bol len nejaký preľud. A čo keď to nebol len zlý sen a ani nejaký preľud? Čo keď je to všetko pravda? Drahý priateľu, aj keby si dnes nepočul tieto svedectvá, chcem ti povedať, že v Biblii je napísaných veľa veršov, ktoré hovoria o samotnej existencii pekla. No na druhej strane Biblia hovorí aj o existencii neba a o nekonečnej Božej láske. To, na čo sa dnes môžeme 100% spoľahnúť, je Biblia, slovo živého Boha, ktoré bolo vdýchnuté Božím duchom a ktoré je pravdivé. A toto slovo hovorí, že existuje aj život po tomto pozemskom živote. A ten život je večný. Kde a s kým chceš stráviť svoju večnosť? Dnes je čas povedať niekoľko vecí, ktoré Boh chce, aby si vedel. Vieš o tom, že všetci ľudia zhrešili a chýba im Božia sláva? Človek nie je odsúdený za to, čo koná, ale za to, kto je. Ľudia sa rodia s prirodzenou hriešnosťou, ktorú majú už od narodenia. Tak napríklad, keď otrokyňa porodila v čase otroctva dieťa, bolo tiež otrokom, pretože zdedilo prirodzenosť svojich rodičov. A toto sa deje aj dnes. Ak sa niekto narodí na túto zem, okamžite sa stane otrokom hriechu, pretože zdedil prirodzenosť svojich rodičov. Adam a Eva zhrešili a stratili tak Božiu slávu. My všetci sa preto rodíme hriešni. Každý z nás aspoň raz v živote zhreší. Môžeš si tiež povedať, nie som ako ostatní hriešnici, ja som predsa dobrý človek. Vieš, v ľudských očiach môžeš byť veľmi dobrý človek, ale v Božích očiach nikto nie je spravodlivý. A práve pre ten hriech Adama a Evy sme mali byť navždy oddelení od Boha. Druhá vec, ktorú ti chcem dnes povedať, je, že sa nemôžeš spasiť sám. Ďalej je v Biblii napísané, lebo milosťou ste spasení skrze vieru, a to nie sami zo seba, je to dar Boží, nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Viem, že mnohé svetové náboženstvá ponúkajú množstvo riešení, ako byť spasený, ale nikto nemôže byť spasený sám zo seba a ani zo svojich dobrých skutkov. Žiadna ľudská bytosť si nemôže kúpiť svoje vlastné spasenie, alebo ho získať vlastnou zásluhou skrze obete, dobré skutky alebo peniaze. Zamysli sa nad situáciou otroka. Samotná skutočnosť, že otrok koná dobré skutky a dáva si dobré predsavzatia, mu nedajú slobodu. Je len jediná cesta, ako sa otrok môže stať slobodným človekom, a to, keď príde niekto iný a zaplatí za neho výkupné. A to je práve to, čo urobil Ježiš pre mňa a pre teba. Ježiš zaplatil za všetkých ľudí svojim vlastným životom, aby sme mohli byť slobodní od nadvlády satana. Pretože práve satan a hriech vládne tomuto svetu od doby, odkedy Adam a Eva zhrešili. Keby spasenie záviselo len od našich dobrých skutkov, potom by Ježiš nikdy nemusel prísť na túto zem a jeho ukrižovanie by nebolo potrebné. Urobil teda Boh chybu? Nie, to v žiadnom prípade. Pretože Ježiš je jediná legálna cesta, ktorou môžeme byť spasení. On je tá cesta, pravda a život a nik nepríde k Otcovi, ak len nie skrze neho. Ježiš Kristus, Boží syn, trpel miesto teba hanbu, odmietnutie a týranie, bičovanie a mučenie a nakoniec aj smrť na kríži, aby si to ty už viac nikdy nemusel zažiť. Boh ti dnes vo svojej nekonečnej milosti a láske ponúka nový život a záleží len na tebe, ako sa dnes rozhodneš. Boh už dávno pripravil pre teba cestu spasenia. Boh mal už od začiatku pripravený pre všetkých ľudí svoj spasiteľský plán. Je to záchrana pre mňa aj pre teba. Boh ťa totiž nekonečne miluje a nechce, aby si trpel a aby si zomrel. Lebo Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Len Ježiš je tá jediná legálna cesta. Náboženstvá sú mnohé cesty, ktoré si vytvorili ľudia, aby dosiahli Boha, ale kresťanstvo je cesta, ktorá je učinená Bohom, aby Boh dosiahol človeka. Touto cestou, ktorá spojí Boha a človeka, je Ježiš. Jeho smrť na kríži a jeho krv vyliata za nás bola tým cenným výkupným, ktoré zaplatil on sám
aby ťa oslobodil. A práve pred 2000 rokmi urobil Ježiš všetko potrebné, aby si mohol byť spasený. On vykonal svoju časť a teraz ty potrebuješ vykonať tú svoju. To, čo potrebuješ teraz urobiť, je prijať Ježiša Krista do svojho srdca. Biblia hovorí, že všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími, tým, ktorí veria v jeho meno. Určite si teraz myslíš, veď všetci sme predsa deti Božie, ale Biblia hovorí, že sme Božie stvorenia. A to je rozdiel. Synovia a dcéry Božie sú tí, ktorí uverili v Ježiša Krista, ktorí uverili v to, čo Ježiš vykonal za nás a ktorí ho prijali do svojho srdca ako svojho pána a ako svojho spasiteľa. Ty sa môžeš rozhodnúť práve teraz. Toto je najdôležitejšie rozhodnutie tvojho života, pretože má vplyv na to, kde stráviš svoju večnosť. Vieš, na tomto svete žijeme možno 70 alebo 80 rokov, niektorí dokonca 100. Ale oproti večnosti je to veľmi krátky čas. Môžeš si tiež povedať, nie, neverím tomu. Potom ale musíme vyhodiť celú Bibliu a aj všetkých ľudí, ktorí tomu veria a povedať, nefunguje to. Ale čo ak to predsa funguje? Čo ak je Biblia pravda a peklo a večný život naozaj existujú? Si ochotný zobrať zodpovednosť a povedať, nie, neverím tomu a zahodiť možno jedinú šancu tvojho života? Vieš, je veľa ľudí, ktorí už nikdy nebudú mať príležitosť rozhodnúť sa, ako to môžeš urobiť práve teraz ty. Pretože odtiaľ už nie je cesty späť. Tam budeš stratený na veky. A práve teraz, v tejto chvíli, pokiaľ žiješ, je priestor na to, aby si urobil toto večné a najdôležitejšie rozhodnutie. Toto je tvoj deň. Práve teraz môžeš zmeniť svoj život. Biblia hovorí, že srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. A písmo tiež hovorí, nikto, kto verí v neho, nebude zahambený. A každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Spása znamená byť zachránený na veky. Ak si sa teda rozhodol prijať Pána Ježiša Krista do svojho srdca, povedz mu teraz túto modlitbu. Hovor so mnou. Pane Ježišu Kriste, ja prichádzam teraz k Tebe a vyznávam, že som hriešny. Ja verím, že si zomrel za mňa na kríži, aby som mohol byť spasený. Prosím ťa, odpusti mi moje hriechy a daj mi nový život. Chcem stráviť večnosť s Tebou. Zachráň ma, Pane. Ty si povedal, toho, kto príde ku mne, nevyženiem von. Ja verím v Teba, Ježiš. Verím, že Ty si jediná cesta a preto Ti odovzdávam dnes celý svoj život a prijímam ťa za svojho Pána a za svojho Spasiteľa. Ďakujem Ti, Ježiš, že si ma spasil práve teraz. Amen.